dnešnom výklade kariet sa budeme zaoberať s niekým, kto je trošku mladší, ako bývajú obvyklé výklady, ale otázku nám napísala pani Gabriela. Otázka sa týka budúcnosti jej syna Tomáša, ktorý má 15 rokov, je v znamení býka, že ako sa mu bude dariť. Takže sa na to pozrieme, akým spôsobom sa Tomáš dostane v živote dopredu. No. Prvá karta, ktorá sa nám ukázala na pozícii, znamená trošku také sklamanie. Je celkom možné, že pani Gabriela sa usiluje, aby jej syn Tomáš sa venoval niečomu, k čomu nemusí mať až taký blízky vzťah, ale je celkom možné, že pani Gabriela v mladosti neúspela v istom, ako sa povie, svojom tajnom sne alebo v niečom, čo jej nevyšlo a teraz sa snaží, aby jej syn Tomáš dokázal to, čo sa jej nepodarilo. Preto je tam karta sklamania, pretože Tomáš zrejme sa nejak tak nemieni niečomu takému venovať, ale usiluje sa byť sám sebou. Na druhej strane karta, ktorá je tu na inej pozícii, nám ukazuje to, že pani Gabriela síce veľmi túži potom, aby jej syn zrealizoval jej dávne želania a túžby, ale zároveň je to žena, ktorá je vnímavá, citlivá, ktorá je dobrou a pozornou matkou a nechcela by nejak tak syna násilne do niečoho nútiť. Ďalšie karty, ktoré sa nám zobrazili, hovoria o tom, že chlapec je dostatočne šikovný, aby sa vedel o seba postarať, má už teda istú predstavu o tom, akým smerom sa bude v živote uberať, ktorá nemusí byť totožná s tým, čo od neho vyžadujú rodičia, ale napriek tomu mu nechýba energia a je tam aj úsilie, aby sa on sám trošku odpútal od rodičov, aby sa teda snažil presadiť sám svoje sny, aj keď to nemusí byť celkom jednoduché, pretože ďalšie karty sa nám tu ukazujú v tej pozícii, že on sám sa rozhodne vydať sa ako keby na druhý breh a uskutočniť nejaké tie svoje želania, sny a túžby. No, ďalšie karty, ktoré sa nám ukázali, znamenajú aj to, že je citlivý, snaží sa byť teda dobrým synom, aby aj niečo v tom živote ukázal, aby sa mu darilo. Ale vlastne to, že je momentálne ešte stále nejak tak závislý na svojich rodičov, z toho má pocit, že je v takej tej pozícii, z ktorej sa nemôže nejak tak vymaniť. Ale zmena, ktorá vlastne mu príde do života, mu umožní to, že on sa vydá tým svojim správnym smerom, len bude musieť niektoré veci trošku zmeniť a ako keby sa postaviť sám na nohy. Ďalšie karty, ktoré vlastne tu mám vo výklade, ukazujú na to, že on sám síce už má istú predstavu o tom, akým smerom sa bude v živote uberať, ale je tam ešte jedna možnosť, s ktorou si tak trošku pohráva a balansuje medzi dvoma možnosťami, takže je tam trošku nerozhodnosť, ale napriek tomu on aj vďaka istým, poviem, intuitívnym schopnostiam a vďaka tomu, že vie niektoré veci tak nejak precítiť, má šancu na to, aby dosiahol úspech. Zobrazila sa mi tam aj karta peňazí, vlastne, ktorá hovorí o tom, že k tomu, aby vlastne v živote úspel, môžu niekedy tie názory dospelých trošku ovplyvňovať v tom, že mu budú hovoriť, čomu by sa mal venovať, že by si mal možnosť voliť prácu, ktorá bude pre neho finančne výhodná, čo zase pre neho samého nemusí byť dostatočne dôležité. On sa chce venovať niečomu, čo ho bude baviť, ale ten finančný úžitok zatiaľ nie je pre neho dôležitý. A posledná karta, ktorá vlastne je vo výklade, je vôbec najlepšia z tarotu a je to karta Svet, ktorá nám hovorí o tom, že pani Gabriela sa naozaj nemusí o budúcnosť svojho syna Tomáša obávať, pretože on sám, hoci trošku budú mať rodičia pocit, že sa im vzoprel a chce ísť ako keby do sveta, skúsiť niečo nové, sa nemusia o neho obávať, pretože je dobre vychovaný a
rozhodne sú tam u neho aj teda kvalitné morálne hodnoty, rozhodne ich nesklame a je šanca, že dosiahne vo svojom živote úspech a teda, že im neurobí hanbu. Tak by som povedala aj to, že pani Gabriela a teda rodičia sa nemusia obávať o budúcnosť svojho syna a že bude mať úspech.